zásady sprístupňovania údajov o pacientovi, príbuzným, sú zakotvené v právnej úprave. Určite je nevyhnutné, aby zdravotnícky pracovník identifikoval osobu, ktorá ho žiada o údaje o zdravotnom stave, či ide o skutočne osobu, ktorá je oprávnená v zmysle zákona o to. V prípade, či ide o osobu, ktorá bola určená pacientom, aby jej boli sprístupnené tieto citlivé údaje. V týchto prípadoch musí si byť poskytovateľ istý, že nedojde k zneužitiu týchto osobných údajov. Osobne si myslím, že sú na to technológie, akými tieto údaje sa pošlú zašifrovaným spôsobom. A je to už na samotnom zdravotníckom pracovníkovi, aby zhodnotil, či úroveň ochrany zasielania týchto údajov je adekvátna právnej úprave.